Maxim má také okiensko, no teda. Ty robíš vnútri zvať. Gaga, malá húska. A prečo zjeme misku? Ako to bude potom, keď zjeme misku? Papa, misku. No, malý svílik. Ako spravíme veľkú prilbu? Vesmírnu ciapku, Maxík má vesmírny klobúk. Máme vesmírny klobúk a pod ním je Maxík sír. Letí, pristáva. Dáme do misky obtičky jednu, druhú, tretiu. A kto ich vyťahne, vyslobodí? Jedna. Hodíme. Druhú. Hodíme. A zober tretiu a zastrngaj. Budú vedieť zastrngať loptičky. Za uško? Áno. Masíny papá loptičku. Tak, perfektne. A Simonke, pusinku? Takú maličku by si mi podal, Simočku. A mamka čo potom povie? Ďakujem. Perfektne boli. Ďakujem. Ako Masinko robí zimovačku? Zimovačka. Zimovačka. Zimujeme. Áno? Zimík, zimovačka. Zimík. Áno? Tak sa zvýška. No videl toto svet? Zimík, zimovačka. Očko sobí. Ako zakývame mamke, papa.